Po druhé světové válce byla snaha vyhlásit národní park i na slovenské straně Pienin. Stalo se tak až v roce 1967. Ze stávající přírodní rezervace vznikl Pieninský národní park. Důvodem vyhlášení parku byla ochrana krajinného rázu a krajinné struktury. Pieninští ochranáři si nejvíce cení divukrásného prielomu Dunajca. Mohlo by se zdát, že Pieninský národní park rovná se řeka Dunajec. Taky jsem si to do nedávné doby myslel. Ode dneška je pro mě Pieninský národní park vonící skály. Chryzantema pieninská. Je to taký druh margarétky, ktorý v horúcich dňoch veľmi aromaticky vonia, bez toho, aby ani sa jej netreba dotýkať. Tu vidíme malú nerozkvitnutú ešte. Ona má akurát teraz dobu kvitnutia. Tak tu je ešte nerozvinutá, ale tu už pekne vidíme zakvitnuté. Ona má mierne ružovkastú farbu týchto lupienkov. Pokiaľ je to dlho na slnku, niektoré už sú biele potom. Aj napriek tomu, že je to také malé územie, sa týka druhovej pestrosti rastlín, druhovej pestrosti živočíchov, je strašne veľká, lebo podľa inventarizácií, ktoré tu boli, či už sa mapovali lesy, skaly, lúky, cez 1000 druhov rastlín.